Aj vaše dieťa má problémy s pravopisom, čítaním či matematikou? V škole sa mu možno venujú špeciálni pedagógovia. Čo však s takým dieťaťom v lete? Učiť sa s ním alebo oddychovať? Ja neznášam veľmi školu a učenie. Radšej hrám ihrisku ako školu. Mne by sa nechcelo ísť teraz do školy. Som sa musela vyučiť násobilku a deleno. Mne vôbec matematika nejde. Veľa rodičov má taký koncept, že to dieťa sa trápilo celý rok a potrebuje si v lete oddychnúť. Ja mám na to taký názor, že pokiaľ dieťa skončí so známkami trojky a horšie, tak má tam dosť značné medzery v učive a tieto medzery sa cez prázdniny ani nevyparia, tie tam zostanú a počkajú ho. So. A tuto už počítaj dohromady? Dohromady, keď to dáš? Prvého pol roka bolo všetko v poriadku a potom, jak im dávali už písanie, počítanie, tak sa to zhoršovalo. Bol sám so sebou nespokojný, tak vlastne začalo to trápiť aj mňa, tak sme chceli nejakou cestou niečo nájsť, aby sme mu mohli pomôcť v tomto. Písmenka pozná všetky, abecedu sa naučí rýchle, aj počítať sa naučí rýchle, len proste spájať tie slovíčka, keď už píšu diktáty alebo spájať celé vety. To slovo vie prečítať, len keď sa to spája dohromady, tak tam ostáva tá chyba. Prváci by už mali vedieť plynulo čítať. Jožko to v škole nezvládol. Rodičia sa rozhodli tieto jeho nedostatky riešiť práve v lete. Syna prihlásili na letné doučovanie. Počiarkni prvú slabiku v slove. Veľmi dobré. Výborne. Zase si to pekne rozdiel. Tak. Skutočnosť je taká, že oni tie deti v škole, keď začnú preberať písmenka, je to veľa nových znakov. A oni v škole majú určitý čas na jeden ten znak. A keď ten znak on nepochopí úplne dobre alebo správne a idú hneď na ďalší, tak vlastne on to nemá porozumené a keď zrazu číta a tie znaky sú vedľa seba, tie písmenka, a on ten, čo nemá pochopený, nevie prečítať, tak on celé slovo vôbec nevie prečítať. Dyslexiu ani dysgrafiu, čo sú najčastejšie poruchy učenia, si dieťa nespôsobilo samo. Neznamená to, že dieťa je hlúpe, potrebuje len individuálny prístup a viac času. Leto treba preto využiť aktívne. Pokiaľ je to dieťa, ktoré to čítanie zvládnu a napríklad nerozumie niektorým textom, tak by som odporúčala rodičom, aby vybrali knižky, ktoré sú možno trošku jednoduchšie a skôr zvolili tému, ktorá to dieťa pritiahne. Čiže pokiaľ to dieťa zaujíma napríklad chlapcov nejaké autička alebo lode, tak ísť spolu s ním do obchodu a kúpiť knižku, ktorá sa jemu páči. A potom samozrejme tie križovky, pokiaľ sú dobré vlastne pre to dieťa, že sa mu cibrí slovná zásoba, tak je to výborný prostriedok. Mne sa veľmi osvedčilo, keď aj deti mali tie križovky a spoločne ich lúštili, videli, že čo to druhé dieťa vie a vzájomne sa pozbudzovali a bola to určitým spôsobom aj hra a motivovalo to tie deti. Skúste sa teda medzi letnými tábormi a dovolenkami aspoň na chvíľu pristaviť pri tom, čo vášmu dieťaťu v škole robilo problémy.